istých momentoch tam je taký malý prienik Jean Reno trošku. Inak, hej. Okuliare a potápačský nádych. A teraz ja som pozeral na Mariana pred chvíľočkou a Steven Seagal je tam trošku, ale taký chučí samozrejme. Ale Steven Seagal, neviem, či ste si všimli, on už je tak objemný, už že ho nemajú maskáče, takže chlapi vyskakujú z vrtulníka v maskáčoch, on jediný v koženom kabáte.